Vo štvrtom kole nad Slabove časti sme privítali pod Tatrami Sereď. My chceme, hoci posledný, každému súperovi sťažiť pod Tatrami futbal čo najviac. Potrebujeme bodovať, nestratiť kontakt a v odvetách ukázať, že pod Tatrami futbal hrať vieme. Súper sa vyjadril o svojich ambíciách už v 4. minúte, keď si lopta po rohu našla obrancu Vaška a Sereď viedla. Poprad oplácal, dôraz vpredu mohol byť devízou. Škoda, že Kubusová akcia našla zakončenie v rohovom kope. Ubehla vari minúta a skore sa menilo. Kubus potešil srdce vyše tisícky divákov akciou, v ktorej práve dôraz rozhodol o vyrovnaní. Nálada sa zlepšila a Trop ukázal, že nožničky sú stále v repertoári dobrého futbalistu. Na druhej strane Males usmernil nepríjemnú strelu Hanzela nad svoju bránku. Bolo sa na čo pozerať. Domáci mali príležitosti vystreliť a samozrejme to aj skúšali, kedy sa len dalo, ako Kubus. On mal prsty aj v tejto akcii, vrátane pokusu prekonať Rybanského. A pri troche šťastia mohol byť z tejto jeho iniciatívy aj gól. Potom boli chvíľu nepríjemní hráči hostí, ale ich akcie končili obvykle nepresnou streľbou. Druhý diel nezačal dobre. Po faule Bendíka kopal Hulák jedenástku a Sereď opäť viedla. Poprad musel dokázať hrať v desiatich. Radosť Červených trvala zo pár minút, keď tento raz Potatranci využili zaváhanie Serede a pracovitý Kubus dotiahol akciu do gólovej bodky. 2-2. V 71. minúte opäť Kubus zamestnával obranu a nakoniec aj Rybanského. Neprekvapil ho, ale Jurica nášho gólmana Maleca už áno. Jeho priamy kop nebol razantný, ale presne umiestnený. 3-2 a my sme prišli aj o Jana Igloša. Popradu vylúčení hráči evidentne chýbali, na vyrovnávajúci gól nebolo síl a domáci prehrali v nadstavbe aj štvrtý súboj. Poprad Sereď 2-3. Výtočne odkopávali čisté lopty, ktoré sme mali pohrať. Úplná nervozita sa dostala do mužstva. Ale samozrejme som rád, kto by nebol na 3-2, sme vyhrali. Nemám hráčom čo vyčítať, čo sa týka nasadenia, ale opäť sme prehrali neuveriteľne stupidnými chybami. Mrzí ma to, zaslúžili by si hráči aspoň bod, aj nám by to všetkým dobre urobilo, ale vývoj bol aký bol. Super si odváža zaslúženie tie 3 body. My musíme zase týždeň ešte uchovať nejak pohodu, snažiť sa, nezlomiť sa.